Janka, za čo si platila v servise 600 eur? Chýbala mi voda vo strechovačoch. No, išla som okolo, tak mi ju tam chlapci doplnili. Za 600 eur. Zistili, že treba vymeniť olej. Dával som ho meniť pred 3 mesiacmi. Hm. A? Tá nádoba, hej, čo sa tam dáva? No, to vanička, hej? No, tá bola prasknutá. A na to si ako prišla? Ale veď oni na to prišli. No, ešte šťastie, že tam mali náhradnú. No, mali sme obrovské šťastie. Povedali, že by sa nám zadrhol motor. Zadrhol? Prečo si mi nezavolala? A tak nechcela som ťa rušiť. Ešte 2 návštevy a máme 15% zľavu. Podviedli ťa. Práve, že teba podvádzajú v tom servise, kam chodíš. Prosím? Áno, oni mi to všetko vysvetlili. Dobre, dobre, a týchto 300 eur bolo za čo? Za kabelku. Z môjho účtu. No ako odškodné. Keby si chodíval do normálneho servisu, nemusela som tam trčať 5 hodín.